Bali, ahoj. Zdravím. Hovorí sa, keď nejde Michal na Bali, tak Bali príde k Michalovi. Rada pozorujem ich reakcie. Slovo fyzika. Ništ. Nehovorím o tom. Slovo fyzika iste nemá nič spoločné s... Marian. Presne to chce. S Ivankinou prácou. Veľmi nežne opatrne prišla k nám. To znamená, že tajným hosťom je dáma. Dobre. Ako vyšší nejaký level zábavného priemyslu? Áno, áno. To znamená, že tá dáma je umelkyňa. Mohla by to byť napríklad operná speváčka? Mohla. Počkaj, ešte sa spoliehame, že si nespomenie na meno. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.